Pán poslanec Sobko, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ďakujem za slova, ktoré tu zazneli od mojej poslaneckej kolegyne. Dovolím si ju doplniť, pretože som už nespomínal koleso, čo láme charakter, a posuniem to trošku ešte ďalej. My všetci tu spoločne momentálne máme pomyslené koleso dejín, ktoré budeme tlačiť a zanechávať ním stopu. Vyberajme si tak, aby verejný ochranca práv bránil rovnako a spravodlivo práva každého občana bez ohľadu na jeho národnosť, náboženstvo alebo farbu pleti. To je naša povinnosť. Ďakujem. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Chcem tiež oceniť prejav mojej poslaneckej kolegyni, pani Verešovej, a rozvinúť trošku myšlienku, ktorú chcem posunúť nám všetkým. Myslím si, že naozaj tak dôležitá funkcia, ako je verejný ochranca práv, by mal byť človek, ktorý je dostatočne odvážny a nebojí sa byť i kritický. A ak v minulosti niekomu vadili výroky i činy súčasnej ombudsmanky, mal by si uvedomiť, že práve to je to najlepšie pre našu krajinu. Aby moc bola kontrolovaná, aby bola podrobovaná kritike, pretože použijem takú paralelu. Zatiaľ, čo v stredoveku sme v kolese lámali ľudí, dnes súčasná doba v tom pomyselnom kolese láme charaktery. Pokiaľ nedokážeme ochrániť charaktery ľudí, nečaká nás vôbec žiadna pekná budúcnosť. Ďakujem. Ďakujem za slovo. Veľmi sa mi páčilo pri tomto príspevku, že tu zaznelo poďakovanie súčasnej verejnej ochrankyni práv. A nielen preto, že poďakovať sa patrí, a nielen preto, že je to slušné, hlavne v dnešnej dobe, kedy ďakujem zaznieva tak málo. A najmä je to asi kvôli tomu, a verím tomu, že aj to pán poslanec aj tak myslel, že naozaj súčasná verejná ochrankyňa práv bola viditeľná a urobila svoj úrad viditeľným s celou svojou energiou v prípadoch, ktoré riešila. Urobila prípady verejné a viditeľné. Veď toľko problémov našich občanov, toľko starostí ostáva často neviditeľných a skrytých. Ďakujem.